No detičky, mám pre vás otázočku. No Deško, skús ty. Ako by si vymaloval túto triedu? No tak pani učiteľka, tak tam by som jebol čieru, tam by som tiež jebol čiertu, tak čo ma poviem to? To čo rozprávaš, Deško? Kde si to pýtali, ako ma vymalovať triedu, tie? Deško, zajtra príde tvoj oco do školy a ja sa s ním vyslovene porozprávam. Dobre, ja potom poviem to. Tak, áno. Ahoj, otci. Máš ísť do školy, pani učiteľka, tak sa s tebou rozprávam. Čo si na to spravil? No, nič, veď maj mali do robote hodinu a pýtala sa ma... Máš to? Hovor. No? Čo? Padlo. Čo? Padlo vás? Viete čo? Padlo sa? Padlo, ale to sa nedá ešte raz. Chceš tam aj chytať za kolienko, ale vy chcete Padlo si vás, pár- ste vy? Vás syn včera rozprával neslušne na moju otázku. Deško, povedz, čo si povedal, keď som povedal, ako by si vymaloval túto triedu. To tak, otci, tak pani učiteľka sa pýtala, ako ma vymalovať triedu. Ty tak to povedal, že tam by som jebol čieru, tam by som jebol čieru, to bolo všetko. Čo? Ty, koľko mi tu bolo tu má? Paká.